Priatelia, tak konečne sme sa dočkali, máme tu majstrovstvá sveta vo futbale, čaká nás neskutočné množstvo zápasov. Prvýkrát v histórii bude 48 účastníkov, budeme vidieť o 40 zápasov viacej ako kedykoľvek predtým, no a majstrovstvá budú trvať 39 dní, takže to je takmer 40 dní. No a poprosím manželky, milenky, frajerky, aby to s nami vydržali, aby boli tolerantní, my im to potom vynahradíme. No. A ešte takou nevýhodou tohto turnaja je, že sa bude väčšina zápasov hrať v noci, takže sa nevyspíme, no ale budeme sa potom musieť samozrejme vyspať v robote. Veľkým prekvapením je to, že Taliansko sa nedostalo na tieto majstrovstvá už tretíkrát v rade, ale máme tam 4 nových účastníkov, ktorí v živote majstrovstvá sveta nehrali, a to je Uzbekistan, Jordánsko, Curacao a Kapverdy. Takže uvidíme, či sa týmto fotbalovým outsiderom podarí nejaký ten bodík získať, no a možno urobia aj nejaké prekvapenie. Najviac futbalistov na turnaji bude mať v zastúpení anglická Premier League, až okolo 200 futbalistov bude z tejto najlepšej futbalovej ligy. No a potom takmer o polovicu menej bude z Bundesligy, španielskej ligy, z francúzskej ligy. Ďalšia taká zaujímavosť je, že Real Madrid napríklad v španielskej reprezentácii nebude mať ani jedného hráča zo svojho tímu. Naproti tomu Barcelona bude mať 8 hráčov v španielskej reprezentácii, ale naprieč celým futbalovým spektrom tam z Realu Madrid budú v dosť bohatom zastúpení. Ďalšia zaujímavosť je, že Saudská Arábia a Katar budú mať všetko výlučne z domácich súťaží svojich hráčov. Celkovo uvidíme to najlepšie, čo na tejto planete vo futbalovom svete existuje. Takže poďme si prejsť skupiny, určíme si nejakých tých svojich favoritov, no a potom samozrejme by sme skúsili predpovedať aj nejakého toho víťaza na celých týchto majstrovstvách sveta. Takže priatelia, skupina A. Tam máme Mexiko, Južnú Afriku, Južnú Koreu, Česko. Samozrejme fandíme našim českým priateľom. Majú veľa hráčov z domácej ligy, zo Sparty a zo Slavie hlavne. No ale majú hviezdy ako je Souček z West Hamu a z Leverkusenu je tam Patrik Schick. Takže očakávame, že Česko sa z tejto skupiny dostane. No a myslím si, že Mexiko a Južná Korea sú takí dvaja moji ďalší favoriti na postup. Mexiko je doma, skôr by som sa asi prikláňal k tomu Mexiku. Má aj veľa hráčov Mexiko v Európe, v Anglicku, v Grécku, Taliansku, Španielsku, po celej Európe prakticky roztrúsený. Južná Korea takisto má veľa hráčov z Európy, ale predsa len by som tam väčšie šance dával na postup Mexiku. Takže z tejto skupiny by som videl Česko a Mexiko ako hlavných favoritov na postup. Skupina B, Kanada, Švajčiarsko, Katar a Bosna Hercegovina. Takisto ako Mexiko domáce, tak aj Kanada je domáca a má celkom slušný tým, má tam zo španielskej, z talianskej ligy, z anglickej. Takže nie je to slabý manšaft a ako domáce mužstvo ich vidím na postup. No a druhý môj favorit je tu Švajčiarsko, ktorý je nabitý hviezdami z celej Európy, z Bundesligy, z Anglicka, aj zo Švajčiarska, zo Španielska, z Talianska, takže Švajčiarsko je môj druhý favorit v tejto skupine. Predpokladám, že Katar s tými domácimi hráčmi veľa vody nenamúti, takže nechcem odpisovať, ale vidím to ako outsidera tejto skupiny. No a Bosna a Hercegovina síce s nestarnúcim Jackom, ale myslím si, že Bosna z tejto skupiny nepostupí, ale môže prekvapiť, tiež má hráčov z Bundesligy hlavne aj z Holandska a z iných špičkových líg, no ale svojich favoritov vidím v domácej Kanade a Švajčiarsku. No, máme tu skupinu C. Tam je Brazília, Maroko, Škótsko a Haiti. Na celkové umiestnenie Brazíliu nejak moc si myslím, že je tam síce Vinicius, je tam veľa dobrých hráčov, ale ani celosvetovo nejak tí experti nepredpokladajú, že Brazília dotiahne to až na titul, ale zo skupiny samozrejme rátame, že postupy. Samozrejme nesmieme zabúdať, že je tam Rafinha, Endrick, ale aj veľa ďalších hráčov, ktorí hrajú v špičkových európskych kluboch. No máme tu Maroko. Maroko takisto má roztrúsené po celej Európe svojich hráčov a Maroko má dobrý tím. Myslím, že môže prekvapiť a úplne kľudne môže postúpiť. Takže ja by som Maroko rátal asi ako druhého postupujúceho v Brazílii. Škótsko môže prekvapiť, ale nepredpokladám, že postupí zo skupiny a takisto Haiti veľa vody asi nenamútia. Bude to asi outsider tejto skupiny. Ďalšia skupina, skupina D. USA, Austrália, Paraguaj, Turecko.
Tu sú moji favoriti jednoznačne USA a Turecko. Možno Paraguaj môže prekvapiť, ale keďže je USA doma, tak predsa len dávam vyššie percentá na postup. Treba povedať, že silné mužstvo postavili, takisto sú tam z Juventusu hráči, z Monaka, Marseille, z Milanu, z Leedsu, z Leverkusenu, z Eindhovenu, takže celkom slušné mužstvo tam bude mať Spojené štáty americké. Austráliu rátam za ako outsidera tejto skupiny, myslím si, že na postup to nedotiahne, i keď prekvapiť možno môže nejakým jedným zápasom a nejakým tým bodom. Paraguaj takisto prekvapiť môže, ale keď pozerám aj ten káder a celkovo tú bilanciu z posledných zápasov Paraguaja, myslím si, že Paraguaj z tejto skupiny nepostupí. No a myslím si, že ďalší postupujúci tu bude Turecko. Turecko má mužstvo nabité hviezdami aj z domácej súťaže, ale aj z Bundesligy, zo Španielska, z Portugalska, z Talianska, takže Turecko je jednoznačne môj druhý favorit. Skupina E, Nemecko, Ekvádor, Pobrežie Slonoviny, Curaçao. Samozrejme jasný favorit Nemecko, ktorý má veľa hráčov z domácej súťaže, ale aj z ostatných zahraničných špičkových súťaží, takže Nemecko jednoznačný favorit. No, Ekvádor môže prekvapiť, ale myslím si, že veľa vody nenamúti. Skôr by som videl ako takého čierneho koňa tejto skupiny Pobrežie Slonoviny. Pobrežie Slonoviny má celkom slušne nabitý káder hviezdami z európskych ligových súťaží a Pobrežie Slonoviny môže prekvapiť. No a samozrejme potom tam máme Curaçao, ktorý je veľká neznáma a môže nejaký ten bombastický výsledok spraviť a nejaký ten bodík možno získať, ale myslím si, že to je trošku iný level v tejto skupine pre Curaçao, takže jednoznačne z tejto skupiny vidím ako postupujúcich Nemecko a Pobrežie Slonoviny. Ďalšia skupina je skupina F, Holandsko, Japonsko, Švédsko, Tunisko. No, silná skupina, Holandsko, Japonsko aj Švédsko, vidím, aj Tunisko môže prekvapiť. Samozrejme, všetci rátame s tým, že Holandsko postupí a je to aj môj favorit na postup, ale Japonsko, Švédsko. Švédsko malo slabú kvalifikáciu, ale nakoniec postupilo na tieto majstrovstvá sveta. No a Japonsko má silné mužstvo, vyhralo suverene azijskú kvalifikáciu a má tam nabité mužstvo hráčmi zo špičkových európskych súťaží, takže Japonsko rátam, že môže prekvapiť na úkor Švédska, takže videl by som to tak, že Holandsko a Japonsko z tejto skupiny postupia. No a potom tu máme ďalšiu skupinu G, Belgicko, Irán, Egypt, Nový Zéland. No, tu vidím jasných favoritov Belgicko a Egypt. Myslím si, že Irán ani Nový Zéland nedokážu týmto dvom tímom nejak konkurovať a jasný favorit Belgicko a Egypt. Egypt aj príprave dokázal skvelú formu, je tam Mohamed Salah, takže máme sa na čo tešiť. No, takže to by bolo ďalšia skupina. No, potom tu máme skupinu H, Španielsko, Uruguay, Saudská Arábia, Cape Verde. Cape Verde je nováčik, takže s tým nikto nepočíta, že by sa nejak predral do ďalších bojov zo skupiny. Saudská Arábia takisto má hráčov z domácej súťaže a nemá tam nejakú extra hviezdu. Takže jednoznačne Španielsko a Uruguay. Španielsko má nabitý tým hviezdami a očakávame, ako sa predstaví Jamal, ktorý bude mať svoje prvé majstrovstvá. Všeobecne sa očakáva, že zažiari na týchto majstrovstvách, no ale Španielsko tam má na každom poste vynikajúcich hráčov, takže jednoznačne Španielsko a Uruguay. Uruguay hrá z Južnej Ameriky taký najsympatickejší futbal, útočný, pekný, oku ľahodiaci, takže Uruguay rátam ako druhého postupujúceho. Ďalej máme skupinu I. Francúzsko, Senegal, Norsko, Irak. Francúzsko, nie je o čom debatovať, mužstvo nabité hviezdami na každom poste, obrovská kvalita. No a to je jednoznačný postupujúci, možno aj favorit na celkového víťazstva majstrovstiev. No a Senegal s Norskom si myslím, že si to rozdajú o druhé miesto. S Irakom sa samozrejme nepočíta nejak do ďalšieho postupu v turnaji. Senegal má kvalitný tím a myslím, že môže zamiešať postupové karty. Keď si pozrieme súpisku, tak to je sama anglická liga, španielská, nemecká, takže hviezd je tam habadej. No a osobne sa pristavím pri Norsku. Norsko hrátam ako takého čierneho koňa súťaže. Je tam Haaland, Sorloth a Norsko nestratilo ani bod kvalifikácií, malo impozantné skóre a prešlo ako nož maslom celou kvalifikáciou a je v skvelej forme, i keď príprave to nejak nepotvrdili, ale myslím si, že Norsko môže byť taký čierny koň súťaže, takže
To by boli naši favoriti z tejto skupiny. Máme tu ďalej skupinu, je Argentína, Rakúsko, Alžírsko, Jordánsko. Samozrejme, každý rátame s tým, že postupí Argentína. Jordánsko, outsider tejto skupiny, s tým nepočítame. No ale Rakúsko, Alžírsko môže byť taký dosť zaujímavý boj o tú druhú priečku postupujúcu. Rakúsko má kvalitný tým a treba povedať, že s tým Alžírskom to vidím tie šance rovnaké a Alžírsko má veľa hviezd z európskych súťaží, z európskych líg a myslím si, že to Alžírsko predsa len by som o niečo viac dával na druhú postupovú priečku ešte pred Rakúsko. Takže skupinu K tu máme Portugalsko, Kolumbiu, Uzbekistan a Kongo. Jedno z našich favorití Portugalsko a Kolumbia. Myslím, že Uzbekistan ani Kongo to nedotiahnu na postup. No a Portugalsko s Ronaldom, pre ktorého to budú posledné majstrovstvá. No a Kolumbia, vynikajúce juhoamerické mužstvo, mali tam jeden čas aj neskutočne dlhú sériu, pomaly 30 zápasov bez prehry a Portugalsko a Kolumbiu jedno z našich favorití tejto skupine. Na záver tu máme ešte skupinu L, Anglicko, Chorvátsko, Panama a Ghana. Ťažká skupina, samozrejme najväčší favorit Anglicko. Chorvátsko, už to nie je to mužstvo z minulých rokov, predsa len sú tam tí hráči niektorí už za zenitom svojej výkonnosti. Panama môže prekvapiť, no ale Ghana je nepríjemný super, takisto má veľa hráčov v Európe a predsa len si myslím, že z tejto skupiny postupí Anglicko a Ghana na úkor Chorvátska a Panamy, takže Anglicko a Ghana vidím ako dvoch takých najväčších favoritov z tejto skupiny, takže priatelia, toľko k skupinám. No a čo sa týka celkového víťazstva týchto majstrovstiev, je pravda, že bude sa to hrať vo veľkých horúčavách. Tam Mexico City je dokonca vyše 2000 metrovej nadmorskej výške, takže tie európske kluby to nebudú mať jednoduché, no ale veď sú není z cukru lepení a predsa len dávam väčšie šance európskym tímom ako tímom z Afriky alebo Južnej Ameriky. Je pravda, že Argentína a Brazília sú takisto favoriti týchto majstrovstiev, ale ja tam vidím skôr tie európske mužstva, a to Španielsko, Francúzsko, Nemecko a Anglicko. Anglicko už je hladné po úspechu a tento rok myslím, že tam má dobrý tím a myslím aj, že to ďaleko dotiahne. Nemecko, to je tradičná nemecká buldočia povaha, ktorí takisto môžu dosiahnuť až na samý vrchol. No a Francúzsko, možno mužstvo najviac nabité hviezdami, na každom poste obrovský favorit, ale tiež niekedy, videli sme to na majstrovstvách Európy, s tým tímom, aký mali nás moc nepresvedčili herne, ale myslím si, že na týchto majstrovstvách sveta sú veľkým favoritom celého turnaja. No a samozrejme Španielsko s Jamalom a ďalšími hviezdami. Takisto myslím, že to dotiahne veľmi ďaleko a tiež horúci favorit na celkové víťazstvo. Takže toľko našich postrehov k týmto majstrovstvám, ktoré už sa nezadržateľne blížia. Čo dodať na záver? Určite uvidíme množstvo kvalitných, atraktívnych zápasov a určite budeme vidieť aj nejaké prekvapenia. To sa v žiadne majstrovstvá bez prekvapení nezaobídu. No a samozrejme sa tešíme na hviezdy, ktoré sa nám na týchto majstrovstvách predstavia. Takže priatelia, aj v našej skupine držme si palce, aby sme to dobre predpovedali, dobre uhadli, dobre natipovali, aby sme boli spokojní a šťastní a samozrejme sa tešíme na kvalitný, atraktívny futbal. Takže poďme do nich naplno každý deň.